Dobrý deň, opäť vás vítam pri podcaste Me First, ktorého zmyslom by malo byť odhaľovanie alebo upozorňovanie na momenty v našom ponímaní reality, ktoré nám môžu pomôcť naviesť nás k čistejšiemu uchopovaniu seba, k porozumeniu sebe samým a následne k uchopovaniu reality vo vonkajšom svete takým spôsobom, ktorý vedie k stabilnej harmónii, k stabilnému vnútornému pokoju, k radosti, ktorá je naplňujúca a ktorá je istým spôsobom trvalá. To je Me First. Ako som naposledy avizovala, dnes by som rada ani nie, že dokončila príbeh, ale povedala ako keby B toho príbehu o sochárovi Agostínovi, ktorý som čítala minule. Bol to príbeh z románu Kameň a bolesť od autora Karla Schulza. Takže bez dlhých rečí by som len možno 2 vetami ozrejmila tú časť tú prvú časť, ktorú sme minule čítali pre tých, ktorí podcast nevideli alebo ho budú sledovať až po tomto dieli. Išlo o sochára z mesta Siena, ktorý bol, povedali by sme, posadnutý predstavou o kráse jednej devy a po rôznych peripetiách táto krása tejto devy bola zakrytá závojom, rúškom, pretože vyvolávala veľmi prudké vášne a po viacerých peripetiách tento sochár dňom i nocou tesal svoju predstavu podoby tejto devy do kameňa, vytváral busty krásnych dievčat a nakoniec sa nad ním vladár ako keby zmiloval a priviedol pred neho dievčinu a sňali jej rúško z tváre. No a zistilo sa, alebo teda pravda v tú danú chvíľu bola taká, že dáma samozrejme zostarla, tak ako rúško zakrývalo jej tvár, tak nemohla jej pleť byť prirodzene vyživovaná vetrom, slnkom, takže proste už nebola pekná. A toto bolo pre sochára Agostína veľké sklamanie, veľký šok a tak silne to na ňo zapôsobilo, až sa nakoniec rozhodol ukončiť svoj život. Je to samozrejme podobenstvo, ale toto podobenstvo hovorí o niečom, čo sme si my tematizovali ako vlastne podľahnutie alebo lipnutie na nejakej vlastnej predstave, na nejakom klame istým spôsobom, ktorý nás ovládne natoľko, že vlastne už ako keby nám nestačíme, že už žijeme vo vleku nejakej našej predstavy, nejakej žiadostivosti napríklad. No a samozrejme, táto žiadostivosť sa môže vyplniť a vtedy pravdepodobne takýto akoby tragický koniec nezažijeme. Zažijeme treba nejakú extázu v tom naplnení, ale samozrejme táto predstava sa aj vyplniť nemusí. Nemusia nám okolnosti výjsť v ústrety a môžeme vlastne prísť o tú predstavu alebo zistiť, že vlastne ona neexistuje, že to bol nejaká naša ilúzia, nejaký náš preľud, ako som to nazvala vlastne v nadpise minulého podcastu. A vtedy, pokiaľ to lipnutie bolo takto silné, sa môžu stať naozaj tragické veci. To bola prvá časť príbehu a teraz by som vlastne dopovedala alebo dočítala ďalej, čo hovoril vlastne fra Timoteo. Celé je to zasadené v živote veľmi známeho umelca Michelangela, keď bol ešte mladý chlapec. A vlastne týmto spôsobom fra Timoteo, taký dôverník Michelangela, s ním hovorí o jeho vášni voči tomu umeleckému materiálu, voči kameňu. A ďalej teda fra Timoteo hovorí. Iba navonok bola táto deva pokrytá mrzkosťou, ako predtým tým čiernym závojom. Avšak krása, prepálená dovnútra, horela tým milostnejšie, než kým bola zjavná všetkým. Len teraz to bola krása čistá, prebolená, tajomná, krása, ktorá neprináša vraždy, skazu a smrť. Nič na tej deve nebolo mrzkého. Iba sa opäť prikrývala závojom, ale tentokrát to už nebola látka. Tak stála pred ním.
Hovorí sa o Andreole, o tejto dáme, ktorá stála pred sochárom Agostínom, keď jej sňali z tváre rúško. Tak stála pred ním a mohol to vidieť, ale nevidel. A tak sa tešila. Tak sa tešila na túto chvíľu. Taká bola žiadúca a tak moc si žiadala. Ako sa teraz chcela odovzdať, rozdať, ako sa chcela naplniť. Aká bola teraz bohatá krásou. Pod čiernou handrou opovrhnutia trpela, ale kto sa jej na to spytoval? Žiadostiví boli iba po jej pôvaboch. Zastrela sa a už neprešli ďalej. A osamela vo svojej kráse. Ale bohatla krásou. Väznili ju v odriekaní a jej krása sa rozhorela ešte mocnejším plameňom, až sa zjavil popol z sivá maska, ale bol to len popol únavných ťažkých dní, popol samoty, popol opustenosti a nie popol mrzkosti. A kto mal odvahu ho rozptýliť? Ten, kto žil iba svojim snom a nemyslel na jej život? A preto vravím blázon Agostíno. Keby bol odhalil toto nové rúško z jej tváre, zachveli by sa všetci ako pred zázrakom. Ale Agostíno už nemal silu strhnúť toto rúško, lebo zoslabol od svojho sna. Nevidel jej utrpenie, videl len svoj sen. Nevidel mučeníctvo krásy a keby bol videl, bolo by to už márne, lebo zoslabol od svojho sna. Neobjavil dar a zmaril sám seba. Sen z neho vysal všetku silu, ako ju predtým kameň sal z teba. Bol to sen ťažký a čierny, ako ten kameň pred tebou. Sen zmeravel, skamenel. Bola v ňom sila, ale krása, vieš, tá čistá, vladárska, tá je vždy ako duša pod týmto snom. Na to zabudol a na to i ty zabúdaš. Tak to bolo podobenstvo pre Michelangela od tohto starého mnícha, ktorý ho chcel vystriehať alebo zdeliť mu nejakú svoju skúsenosť, nejakú svoju životnú múdrosť o tom, ako vedia ľudia prepadnúť vášni, ako vedia prepadnúť predstave, on to nazýva snu, tak vlastne pekne, poeticky to nazýva sen, ktorý ich oslabí, ktorý z nich akoby vysaje silu a z môjho pohľadu tí ľudia potom už nežijú v plnosti, už nežijú vlastne v tom svojom, v možnosti, v potenciáli toho vnímať realitu, vnímať skutočnosť, tak ako Agostíno už, keď mal možnosť, keď vlastne Andreola už pred ním naozaj stála, tak nemal možnosť skutočne sa účastniť tej chvíle. On vlastne nevstúpil do tejto chvíle z pozície vzťahu, z pozície účastníka na stretnutí, na nejakom procese, do ktorého mohol preniknúť, vnímať ho, nechať ho na seba pôsobiť a vlastne načerpať múdrosť z tohto stretnutia. Ale tým, že už sa stal len vlastne nejakým tieňom, nejakou takou karikatúrou samého seba, ktorá vlastne len bažila za predstavou, za nejakou čiastkovou predstavou nejakej len jednej vlastnosti toho daného človeka, len jednej vlastnosti, ktorým bola nejaká krása, výnimočná krása, fyzická krása, tak vlastne tak sa upel na tento moment, že keď ho nedosiahol, keď tá krása sa nezjavila, tak ako keby vlastne nemal možnosť, nemal priestor na to, aby tá chvíľa, ten moment v celej plnosti toho momentu, v celom tom svojom obsahu, ktorý ten moment mal, aby na ňo aby ho dokázal vnímať, aby na ňo zapôsobil, aby z neho vlastne pocítil tú energiu, ktorú ten moment niesol. A ako Fra Timoteo v tom príbehu hovorí, bol to veľmi silný moment, pretože Andreola
strádala dlhé roky a vlastne ona sa tešila na túto chvíľu a možno bola naozaj, ako to samozrejme v tých rozprávkach býva, možno bola pripravená akoby z hĺbky duše vlastne v úvodzovkách darovať svoj život niekomu, kto pre ňu akoby vybojoval v úvodzovkách túto slobodu, pretože ona žila vlastne v neslobode. A z jej pohľadu sa stal zázrak a možno to je samozrejme len interpretácia, nikto nevie, ako by to bolo, ale teoreticky je možné, že vlastne keby obaja akoby využili túto chvíľu, keby dovolili, respektíve Agostino, keby dovolil, aby sila a energia tej chvíle, tá kreatívna a pozitívna energia tej chvíle, trebárs aj energia tej ženy, na ňoho akoby doľahla, tak možno by naviazal iný kontakt, naviazal by iný vzťah, iný typ dialógu by sa otvoril medzi ním, medzi jeho ja a medzi tou chvíľou, alebo medzi Andreolou, medzi touto ženou a mohli by posunúť túto skutočnosť, túto realitu, ktorá sa medzi nimi odohrávala, túto situáciu niekde, kde by to bolo pre oboch prínosné, obohacujúce a možno by to práve viedlo k tej radosti. Samozrejme nevieme z dlhodobého pohľadu, kam by to viedlo, či by boli kompatibilní ako partneri a tak ďalej, ale ide o esenciu toho posolstva. Že vlastne on zmárnil sám seba, on sa skutočne v tom príbehu zabil a možno naopak stála pred ním cesta, alebo bola otvorená realita, ktorej sa dalo pristúpiť úplne iným spôsobom, než si vybral on. A tu by som možno vlastne sa znovu vrátila k tomu, čo sme hovorili minule, k tomu ako keby zastaveniu, k tomu nadhľadu, ktorý... Je to zvláštne, pretože ja som teraz hovorila ako keby o dvoch takých trošku odlišných veciach, aspoň mne sa to tak javí. Hovorila som o tom, že treba ako keby nechať, aby veci na nás vplývali, aby nás istým spôsobom prestúpili a zároveň hovorím o odstupe. A niekomu sa môže zdať, že to je akoby ako oxymoron, že to sú opozitné veci, ktoré nejde zladiť, ale zo skúsenosti, ja na to nemám žiadnu filozofickú alebo psychologickú nejakú podporu, ale je to z mojej vlastnej skúsenosti alebo z toho, čo tak ako vnímam okolo seba, z toho, čo možno aj z toho akoby duchovného, ale aj vedeckého pohľadu na ľudskú myseľ, na spôsoby a procesy rozhodovania a tak ďalej, už tak nejak ako vnímam, alebo to niečo viem, tak sa mi zdá, že to vôbec nie je protichodné. Zdá sa mi, že sú to možno len ako keby dve fázy. Tá prvá fáza je vlastne to nechať prichádzať javy, veci, a do toho samozrejme spadajú aj ľudia, k nám, k môjmu ja, alebo naopak nechať vykročiť to moje ja, ak si spomínate na to podobenstvo toho mesta, tých padacích mostov a toho priestoru okolo, tak aj takto si to môžeme predstaviť, nechať vykročiť to moje ja k tej entite, k tej veci, alebo k tomu javu, k tej situácii, k tej skutočnosti, k tomu človeku, do veľmi tesnej blízkosti, alebo respektíve prísť tam bez zaťaženia nejakými svojimi predstavami, túžbami, projekciami, minule sme hovorili o projekciách, a naozaj na nejaký čas, v nejakej tej fáze prvej, akoby vnímať tú možnosť. Vnímať tú možnosť ako istým spôsobom ako seba. Tu možno narážame až na ako okraj tej teórie, že vlastne my sme všetkým. Pretože vieme z toho zase duchovného pohľadu, o ktorom som hovorila v prvom a v druhom dieli, že vlastne tie nejaké duchovné najhlbšie podstaty sú akoby v celom vesmíre totožné. Takže ja naozaj mám možnosť spoznať tú vec, mám možnosť k nej pristúpiť. Pretože, a berme to ako každý trošku ako metaforu, tak len to nechajme na seba pôsobiť. Nerozoberáme to strašne analyticky, lebo záleží z akej vrstvy reality sa na to, čo hovorím, pozeráme. Takže
Ako my možno nemusíme podrobiť tú myšlienku správnej forme analýzy, pretože ho môžeme podrobiť analýze z inej vrstvy reality a potom samozrejme ono to nedá zmysel, ale skúsme len tak ako pocítiť tú esenciu toho, že naozaj my máme možnosť ako keby vstúpiť do veci vďaka tomu, že ja a tá vec sme niekde v jadre to samé, to isté, to totožné. Len to takto nejak zavnímajme, že je to možné. Len sa otvorme tej možnosti, že to ide. A len možno experimentujme v živote, že čo nám to prináša. Nemusíme o tom uvažovať strašne ako matematicky v rovniciach, že či to je pravda, není, nakoľko nám to dá delenie so zvyškom, nakoľko bez zvyšku, čo tam je akoby na diskusiu, na polemiku. Ale skúsme možno ísť opačnou cestou tej skúsenosti, toho experimentu. Pretože v zásade pravda, ak by aj bola pravdou, ale není prežitou pravdou, tak sa nás nikdy nedotkne. My musíme naozaj veci si dostať ako keby pod kožu, prežiť si ich, zakúsiť ich vlastným spôsobom, aby sme ich dokázali nielen uchopiť, ale aj naozaj ako keby, nechcem povedať využiť, lebo nemám rada to slovo, ale aby sme ich dokázali integrovať do našej skúsenosti a oni nás obohatia. A myslím si, že zrovna tento spôsob vnímania reality je presne touto možnosťou, ktorá nás neuveriteľne obohacuje. Takže vrátim sa teda k tej predstave toho priblíženia sa k tým situáciám, k tým ľuďom, k tým veciam, tak ako oni sú, ako oni vlastne v celej ich komplexnosti. Tak ako my sme neuveriteľne komplexné bytosti, tiež sme o tom hovorili v tých predchádzajúcich podcastoch, ale vy to viete zo svojej skúsenosti. Ako máme naozaj množstvo rôznych nástrojov, rôznych vrstiev, z ktorých sa skladáme a každú chvíľu máme aj pocit, že trebárs sa aj vzťahujeme k realite trošku z inej vrstvy našej osobnosti, čo podľa mňa je ako správny pocit, lebo ono to tak v skutočnosti naozaj je. My nie sme nejaký ako homogénny alebo taký ako monolit, ktorý je nemenný a ktorý proste stále bude reagovať stejne, nejaký vypočítateľný algoritmus. To naozaj my nie sme. A práve túto obrovskú komplexnosť do väčšej alebo menšej miery majú aj tie situácie, tie entity akéhokoľvek druhu, ľudia určite 100%, tak ako ja som tou komplexnou entitou ako ľudská bytosť, presne takú istú komplexnosť má aj ten druhý. A skôr, než vlastne by som sa k druhému mala vzťahovať ako k nejakému objektu, ktorý ja môžem nejak popísať, tak by som sa mala k druhému vzťahovať ako k nejakému meniacemu sa alebo takému trošku až prchavému procesu alebo takej fluidnej oblasti čohosi, k čomu sa dá vlastne len priblížiť. Dá sa len ako keby objavovať to, ale nie objaviť. Objavovať, ale nie objaviť. Skúmať, ale nie vyniesť výsledok. Spoznávať, ale nie spoznať. Ak si toto uvedomíme, že vlastne veci nie sú konečné istým spôsobom, oni nie sú redukovateľné do nejakých pevných okrajov a ja môžem maximálne sa čím bližšie ako keby približovať k tej veci, aby som ju fakt spoznával, naozaj ako s otvorenou dušou, s otvorenými očami, s otvoreným srdcom o nej zisťoval čo najviac. A možno zistím, že to je naozaj úplne iný svet, ktorý pre mňa je veľmi trebárs vzdialený. A položím si otázku, či chcem ďalej spoznávať túto entitu. Ale nie spôsobom, akým je to mne príjemné, lebo toto poznám. Ale tým spôsobom, ktorý je pravý pre tú entitu. Veď poznáme to aj z našich skúseností, z našich vzťahov, že máme niekedy pocit, keď sa rozprávame s niekým, že to je úplne ako keby, že on žije v inom svete, aj si to niekedy povieme. Ja vôbec nerozumiem tomu, čo mi ty hovoríš, ty používaš iný jazyk, alebo práve žijeme v odlišných svetoch, to sa častokrát hovorí, trebárs aj pri partnerstve, že to je trebárs nejaká prekážka, nejakého súladu a tak ďalej, čo je samozrejme možné, ale teraz si kladieme otázku, že o čo ide. Či chceme vlastne tak ako okuskávať tú entitu a naozaj sa k nej približovať a naozaj pravdivo vlastne mať o nej nejaký obraz
najlepší, aký je možné nejakým spôsobom dosahovať, alebo ju chcem redukovať na nejaký diel, na nejakú čiastočku akoby istoty alebo nejakej jednoznačnosti, nejakej jednoznačnej skúsenosti mojej, založiť si ju do mozaiky môjho sveta a nechať ju tam, už sa ňou ako keby nezaoberať. Toto máme niekedy tiež takýto sklon, že vlastne máme pocit, že ak už raz niečo spoznám, ak niečo ako keby sa dozviem, alebo niečo sa naučím, alebo na niečo aj si urobím názor, tak už to mám hotové. Už vlastne túto vec nikdy nemusím otvoriť. Už to je za mnou a už sa tým proste nezaoberám. Ale myslím si osobne, že toto není obohacujúci, alebo aj taký ako múdry prístup, pretože to je teraz samozrejme filozofická otázka, že kde nastáva ten posun, lebo trošku ako logicky tak nejak vnímame, že tie samé veci, pokiaľ ide o hmotné veci, oni sa sami o sebe až toľko nemenia, ale tým, že ja sa mením, tak ten vzťah medzi mnou a tou vecou sa takisto mení. A ja keď tú vec vlastne uzavrem, zvlášť teda o ľuďoch a o situáciách, alebo o nejakých takých entitách, ktoré nie sú hmotné, keď sa k ním budem správať takýmto spôsobom, no tak to je už úplne nemúdre. Tam naozaj vlastne orezávam, to ani nie, že orezávam nejaké okraje. Tam sa vlastne ja zasústredím na nejakú veľmi maličkú oblasť toho človeka alebo tej veci, ktorú si tak nejak ako uchopím, naozaj si ju spredmetním, si ju tak ako uvlastním, že ju, ale nie v zmysle, že jej porozumiem, ale že si ju fakt prisvojím, že ju ako majetnícky nejak sa jej zmocním, to je možno dobré slovo, a proste nechcem ju nejak meniť, stratiť, nechcem na ňu nie, že ju nechcem meniť, nechcem pripustiť, že sa mení, tak to je lepšie, nechcem pripustiť, že ona sa mení, nechcem pripustiť, že je nestabilná, nechcem pripustiť, že nie je mnou spoznaná správnym spôsobom alebo do hĺbky a skrátka sa tak ako keby oklamem touto čiastočkou, ktorej sa zmocním, s nejakou istotou falošnou si ju uložím do toho môjho harddisku a skrátka som spokojný a idem ďalej. A takýmto ako keby konzumným spôsobom vlastne konzumujem ľudí, situácie, objekty, ale aj také ako zvláštne entity, ako je napríklad aj trebárs tento podcast. Hej? Čo je tento podcast? No to je ťažko povedať, že čo to je. To nie som ani ja, není to ani tá téma, o ktorej hovorím. Ono je to súbor, ono je to taká zvláštna vec a možno je to aj dobrý príklad, pretože ako sa vzťahovať k tomu podcastu? Verte tomu, že keď to budete počúvať dnes a budete to počúvať o rok, budete počuť úplne iný podcast. Pritom to, čo ja tam budem hovoriť, to, čo ten YouTube si zapamätá, sa nezmení. Ale nejaké posolstvo, nejaký zmysel a nejaký vzťah, ktorý medzi vami a tým podcastom bude, sa úplne zmení. Musí. A vy ak budete lipnúť na tom, že proste ja si z toho pamätám toto a toto som si vtedy nejak ako uložila a nebudete ochotní revidovať toto svoje poznanie vzhľadom na vašu súčasnú skúsenosť, tak sa zaseknete. Zastavíte sa vlastne v patovej situácii pre samých seba. Tomu podcastu je to istým spôsobom jedno, ale pre vás samých to je patová situácia. Takisto ako bola pre toho Agostína. On, dobre, žil pár rokov v nejakom klame alebo v nejakej ilúzii. Dobre, už to nejak ako prebehlo a teraz prišla chvíľa, keď sa mu otvorila nejaká skutočnosť. Tá situácia k nemu prišla, alebo on prišiel k tej situácii. Zmenšila sa ten distanc medzi ním a tou situáciou a on mal možnosť v tú chvíľu vlastne prekopať sám seba, otvoriť tie stavidlá tej istoty alebo tých predstav. Predstavy tiež môžu byť istým spôsobom istota, aj keď je to, zdá sa to niekedy trochu ako protichodné, ale v podstate není. My častokrát svoje predstavy považujeme za istoty. My ich stotožňujeme častokrát. A práve tu mal možnosť otvoriť stavidlá tej istoty a nanovo vlastne interpretovať seba, interpretovať tú situáciu a vlastne z toho vzťahu medzi ním a tou situáciou
prípadne vzťahu medzi ním a Andreolou, mohla vzniknúť nová realita. Alebo, áno, tak by som to mohla povedať, mohlo niečo vzniknúť, pretože celý náš svet, náš život je vlastne neustálým procesom vznikania a zanikania. Takže generujeme istým spôsobom to, čo bude. Ono to není ako predpísané. To čo sa stane za chvíľu, to ako není to úplne, že ja môžem urobiť čokoľvek a tá budúcnosť bude vždy rovnaká. Není to tak. Ľudia majú vlastne jedinečnú príležitosť naozaj sami seba ako keby prerodzovať v každom momente svojho bytia. No ale ako to urobím? Ako sa obnovím? Ako obživnem v danú chvíľu? Ako preusporiadam svoj život a svoje vzťahovanie sa k skutočnosti? No len tak, že k tomu budem mať nejaké impulzy. A tie impulzy môžu prísť v akejkoľvek podobe, ale musím im byť otvorený. A to je to, čo mu vlastne Agostín otvorený nebol. Tá situácia naozaj k nemu prišla veľmi blízko, alebo on k nej prišiel veľmi blízko, bola veľmi silná a on sa vlastne pred ňou zavrel. Tak a teraz som dosť pohovorila o tom, ako keby o tej prvej fáze. Čo to vlastne znamená nechať k sebe tie veci prichádzať. To je z môjho pohľadu akoby tá časť A. A tu v túto chvíľu prichádza tá časť B. Ja som v tom prvom podcaste, neviem už či v tom intre, alebo v tej prvej časti, to je jedno, hovorila o tom, že to, že ja som stredom toho môjho mesta, to, že ja som v tom svojom centre nejak častokrát až nepoznaná, pretože nedokážeme tak ľahko naviazať kontakt s tým najbytostnejším jadrom, tak to, a mali by sme sa snažiť sa tam akoby ukoreniť, tak to neznamená, že ja vlastne z toho jadra nemôžem výjsť do tých periférií. Ja som tam použila ten príklad s tým padacími mostami. No a ten použijem aj teraz. Vlastne tá fáza A, to, že nechám veci k sebe prichádzať a naozaj ich spoznám, naozaj som v tom procese otvorená, v tom procese toho skúmania, toho naväzovania vzťahu s tou danou vecou. To je vlastne ten pomyselný prechod cez ten padací most do nejakej oblasti toho môjho mesta, kde ja túto vec mám, alebo kde sa ona nachádza a ja naozaj urobím ten krok, že ju spoznávam, že sa s ňou tam istým spôsobom ako vyskytujem, že s ňou nekoordinujem, ale interagujem a nadobúdam tú skúsenosť, nadobúdam proste celý ten obraz, tú komplexnosť tej veci. No a tu z môjho pohľadu prichádza tá fáza B. Už to mám nacítené. A teraz z môjho pohľadu prichádza vlastne ten odstup. Tá nejaká fáza, ten nejaký čas, v ktorom ja by som sa mala vrátiť cez ten padací most do toho svojho centra. Nechcem to povedať úplne tak ako ultimátne, že zavrieť sa v tej svojej pevnosti, zatiahnuť tie padacie mosty, ale pre takú ako schematickosť tých fáz alebo tej čistoty, toho rozlišovania, kde som ja, kde je ten svet, kde sú tie vzťahy a tak ďalej, si to takto môžeme predstaviť. A nechať ako keby dobiehať tú skúsenosť z tej danej veci a nechať ju v komunikácii s tým mojim najbytostnejším vnútrom. A vlastne až potom, ako ja naozaj som čestne a úprimne vstúpila do vzťahu s tou danou vecou a potom ako čestne a úprimne som tie nadobudnuté nejaké znalosti, nejaké vedomosti, nejakú komplexnosť tej entity, toho skúmaného, keď to tak poviem, to, s čím naväzujem vzťah, nechala akoby prebehnúť cez tie moje najvnútornejšie potreby, možnosti, zdroje, cez to, čo ma zakladá, čo je mnou samou, alebo s čím ja súznem, s čím rezonujem, čo je pre mňa vyživujúce, čo je pre mňa dôležité.
Alebo aj obohacujúce. Nemusí to byť len ako súzniem v tom zmysle, že tam nevidím žiadny rozpor. To tým nechcem povedať. Ale urobím vedomé rozhodnutie. Urobím vedomé, poučené rozhodnutie, ako vlastne pristúpiť k tej veci. Samozrejme, ja ho musím potom ďalej spoznávať. To nie je ako, že toto je taký nikdy nekončiaci proces. Presne, aby sme sa vyhli tomu, čo som povedala predtým. Že už teda sa nejak ako rozhodnem, už to nejak ako spoznám, uložím a hotovo. Už sa tým nemusím zaoberať. To není pravda. K tomuto by som nerada ako nejak smerovala, alebo nebola by som rada, keby vznikol tento dojem, pretože to jednoducho nie je pravda. Ja som to teraz povedala veľmi tak schematicky, že tu niekde je nejaká tá entita, tu som ja a teraz ja od nej prejdem k sebe, urobím to rozhodnutie a zase sa vrátim k nej a tak. Ale tieto procesy, táto fáza A a B, keby sme to tak nazvali, oni prebiehajú vlastne veľmi, oni sú také, oni nemajú ostré hrany. Oni majú možno ostré hrany len pre potreby toho uvažovania o nich, ale sami o sebe tie ostré hrany nemajú, pretože my aj keď sme vo vzťahoch s druhými, samozrejme, alebo len keď sme vlastne v kontakte trebárs aj s nejakou filozofiou napríklad, alebo len keď čítam nejakú knihu a jednoducho ja neodchádzam v každom odstavci, teraz ako na chvíľu sama k sebe, teraz to tu prehodnocujem a potom sa zase k nej vrátim. To takto ako nefunguje. Ono to funguje nejakým spôsobom paralelne, ale ja viem, keď mám trebárs zmätok, alebo keď si nie som istá, lebo častokrát tieto veci fungujú nejak prirodzene, harmonicky a nedochádzam k nejakej ruptúre, k nejakému napäťu. Ale niekedy sa to takto úplne prirodzene nedeje. Niekedy sa vlastne stane to, o čom sme hovorili naposledy, že sa niečo pokazí. Ja už cítim, že ten môj život nejakým spôsobom drhne, že treba častokrát som chorá, že sa mi vracia nejaký psychický alebo somatický problém. A to je vlastne to upozornenie, že tento proces tohto harmonického vstupovania do vzťahov a vzťahovania sa ďalej k tým vzťahom už v niečom je nedostatočný. Niečo tam už prirodzene nefunguje. A vtedy si môžem spomenúť na toto čisté delenie týchto dvoch fáz a môžem ako keby zvedomiť toto, čo ja robím bežne, automaticky a môžem posilniť niektorú z tých fáz. A už tým, že ja tie fázy poznám, že si ich dokážem uvedomiť, že ich dokážem trošku ako keby spomaliť a trochu sa do nich vložiť nie už len takým tým intuitívnym, prirodzeným spôsobom, ale trošku ako keby spôsobom, ktorý dokážem pozorovať, tak ja viem posilniť tú fázu, ktorú potrebujem. Tak k tomuto som dnes chcela asi dospieť. A ja som tu tak intuitívne vzala do ruky, alebo náhodne som vzala do ruky knihu Siddhartha od Hermana Hesseho. A mám ju tu pretože hovorí o tom vlastne aj Anna Hogenová v tej knihe Žiť z vlastního pramene. Tu mám často takto pri sebe ako taký majáčik, ktorý ma trošku ako upozorňuje na tie témy, ktorými sa ona zaoberá, sú vlastne vo veľkej harmonii s tým, čo ja hovorím. A ona častokrát po vzore aj Heideggera hovorí o tom, akým spôsobom napríklad bolesť na nás pôsobí a čo z nej môžeme načerpať. A mám tu toho Siddhartu práve preto, že mi to príde veľmi zaujímavé. Otázky spojené s nejakými nepríjemnými situáciami, možno bolestivými situáciami, s nejakou traumou možno z nášho života. A myslím si, že to je aj téma, s ktorou sa veľa z nás nejakým spôsobom snaží vysporiadať. A ona o nej práve píše. A aj v Siddhartovi sa mi zdá, že je viackrát uvedených pár naozaj takých pekných momentov, akým spôsobom nazerať na bolesť. Súvisí to s tým, čo som hovorila, s tým nechaním prichádzať veci k sebe takým spôsobom, akým oni naozaj vyžarujú v tej ich komplexnosti a dokázať z nich ako keby načerpať nejakú múdrosť. Uvidím, či na budúce
budem mať ako keby to moje myslenie alebo to uvažovanie v tomto podcastovom kontexte sa vyvinie nejakým iným spôsobom. Ale uvažovala som o tejto téme nejakej bolesti, traumy, nejakého prežívania týchto negatívnych, no. To je otázka, či sú negatívne. Ale niečo, čo nás akoby trápi nejakým spôsobom. Nepovažujeme to ako za súčasť toho, čo by sme si vybrali, keby sme mali tú možnosť, tak väčšinou to trápenie a tú bolesť si nechceme vybrať. Takže uvažovanie o týchto skutočnostiach. A ešte mi napadla taká pekná myšlienka, je to taký bon mot Miroslava Petříčka, českého filozofa. Zdá sa mi, že to pekne ilustruje tú otázku nechať prichádzať veci k sebe a vnímať ich originalitu, to je také sprofanované slovo, ale tú jedinečnosť a vďaka tomu vlastne načerpávať tú múdrosť a dokázať sa orientovať v tej realite naozaj tým pravdivým spôsobom. A on má v takej drobnej knižočke Znaky každodennosti, čili krátke reči téměř o ničem. On má hodně aj takú ako satirickú vrstvu v tých svojich filozofických spisoch. A sú to také fejtóny, také bonmoty kratučké a jeden sa zameriava na svátečnosť. Všední a sváteční, tak sa to menuje, tak sa to volá. A ja prečítam taký kúsok. Tak. Proto také mohu říci. Není to tak, že věci vidím stále, že žijí mezi věcmi. Bližší pravdě je spíše to, že s věcmi neustále zacházím a pohybuji se mezi nimi. Ale věci vidím jen tehdy, ukáží-li se mi náhle a nečekaně, tedy jen tenkrát, pokud je vidím ve všech jejich rozměrech, pokud se v jejich smyslu soustředily všechny dimenze světa. A potom je vidím vždy nově. A zkušenosti s nimi rozumím jako setkání. To mě hodně zaujalo, právě to setkání. A to je okamžik, který nesmím ztratit. Je to cosi svátečného, sváteční, vzácná chvíle. A právě tak mohu propadnout i zjednodušování. Mohu se pokusit zrušit rozdíly věcí tím, že jedno budu postupně zaměňovat či stotožňovat s druhým a svátečnost převedu na pouhý svátek, který není ničím více než prodlevou ve všedním uplývání každodennosti. Avšak svátečnost je něco docela jiného. Hovorí tam o tom, že môžeme prežívať sviatky, kalendárne sviatky v niektorý konkrétny deň toho kalendárneho roku a všetky tie ostatné dni sa nám stanú všednými, budú vlastne stejné. Alebo máme, a to vlastne odpovedá tomu spôsobu uchopovania vecí, akoby zmocňovania sa vecí, ľudí, spredmetňovania všetkého do takých ako kategórií alebo takých okyptených rysov, taký majetnícky prístup, kedy všetko sa mi vlastne tým, že to uchopím, tým, že sa toho zmocním, tým, že si to viete, čo myslím? Tak týmto vlastne zredukujem na niečo, čo poznám, na niečo, v čom už nič nemôžem objaviť, niečo všedné. A oproti tomu on staví práve ten prístup svátečnosti, ne svátku, ale svátečnosti, kedy vlastne akékoľvek setkání, to už je moja interpretácia, akékoľvek setkání s čímkoliv sa nám vlastne môže stát svátkem, protože v sebe obsahuje tú svátečnosť, tú výnimočnosť, tú jedinečnosť a tá je obsiahnutá v spôsobe, akým ja na tie veci hľadím, akým ja s nimi komunikujem, akým sa s nimi setkávam. Tak verím, že vám aj táto časť bude nejakým spôsobom ku prospechu a teším sa na vás na budúce.